Dúfam, že sa vám to, decka, páčilo. A neviem, či vás dnes ráno chceli rodičia zobrať so sebou do kostola. Sem, na toto miesto do kostolíka, do zboru, na bohoslužbu. Chceli? Áno. Takže ste sa nemuseli pretlkať cez dvere a závory, ale keby vás náhodou niekedy nechceli zobrať, tak im musíte povedať, že chcete ísť veľmi a netreba sa vzdávať, lebo je dobre prichádzať do cirkvi na miesto, kde sa niečo dobre deje, kde to žije a kde je Pán Boh prítomný. A dnes máme tiež také zhromaždenie, na ktorom dúfame, že Pán Boh je s nami. Úvodný slajd nám pôjde? Nejde to. Dobre. A dnešná otázka patrí ešte do seriálu Veľké otázky aj malých bádateľov. A otázkou na dnes bude, že kto je Duch Svätý? Kto je Duch Svätý? A predtým, ale ako sa týmto začneme zaoberať, tak mám pre vás takú jednu úlohu či hádanku. A poprosím tých z vás, ktorí ju poznáte, aby ste vydržali byť ticho a neprezradili ostatným, aké je riešenie, lebo mnohí ste to určite už videli. Ale napíšeme sem, či nakreslíme sem 9 bodov. Máme inak k dispozícii vzadu aj také papiere, na ktorých je to nakreslené normálne na papieriku aj s farbičkou. Keby to niekto si chcel skúsiť, tak vám to Ninka môže podať. A úloha je týchto 9 bodov spojiť 4 rovnými čiarami. Rovné čiary znamená, že môžeme ísť tak, alebo tak, alebo tak, alebo tak, ale nesmieme ísť krivo takto, dobre? A 4 rovnými čiarami všetky body pospájať, tak aby čiara išla cez každý jeden bod. To je úloha. Tak ak niekto chce na papieri s farbičkou, tak máme to, aby ste si to mohli aj vyskúšať. Prosím? 4 čiarami. Filipko, teba by som chcel zatiaľ poprosiť o pomoc, lebo nám tu zostalo jedno takéto škaredé vedro zo stavby. Mohol by si ho, prosím ťa, odniesť dozadu? No vy ostatní rozmýšľate, nejde to? Evan ti pomôže? Takto to pôjde spolu, aby vám to nepadlo na prsty. No super, dvaja chalani to zvládnu nejako. Tak asi až traja. Poprosíme dospelého Zdena, keby im ešte mohol pomôcť. Také škaredé vedro dať preč. No a dúfam, že vy ostatní zatiaľ, všetci to už máte vylúštené. No je nejaký nápad? Tomi, no. No poď. No kde by si dal jednu čiaru napríklad? Počkaj, nepíš ešte, iba mi ukáž. Tak by si dal čiaru? No to by nešlo, lebo to by bolo až 1, 2, 3, 4. A čo som zle povedal? Takže zle máme nejaké zadanie. Ja jeden ťah. Nejde o to, že koľkými čarvami, ale jedným ťahom. Neznám, mnohé veci nefungujú, ale taký je život a preto potrebuje Ducha Svätého. Ďakujem vám. No, takže ja vám tu prezradím, keby ste to dávno nevedeli, ako sa to robí jedným ťahom a robí sa to takto nejako, odkiaľ to začneme. Môžeme asi aj odtiaľto. Tak a tak. To som ja číkal. Tak, taký hlavolám a ako sa ukázalo, tak ja ako hlavný moderátor som to nejako nedomyslel. No. Sú 4, ale musia byť jedným ťahom, hej, o to išlo vlastne. Ja som to domotal. Ale nevadí, lebo ste mi pomohli, tak sme to vyriešili. A práve toto je jedna z vecí, prečo potrebujeme hovoriť o Duchu Svätom, ako o chvíľu uvidíme. No kto je to Duch Svätý? Medzi kresťanmi sa často hovorí o Duchu Svätom, Duchu Božom, alebo Duchu pravdy, alebo Duchu lásky. Ale kto to je?
Predpokladám, že nikto z vás ho nestretol, tak ako ste stretli svojho kamaráta, alebo učiteľku v škole, alebo otca doma, alebo mamu. No kto to je? Dá sa ho stretnúť, vnímať a na čo tu je? Pán Ježiš, keď hovoril svojim učeníkom, že raz príde čas, keď už on s nimi nebude, tak im povedal takéto z Božieho slova. A hovorí, počúvajme, čo hovorí Božie slovo, Pán Ježiš. Ja poprosím Otca, aby namiesto mňa poslal iného zástancu, radcu, pomocníka, ktorý vás nikdy neopustí. Bude to Boží duch, duch pravdy. Svet ho nemôže prijať, lebo ho nevidí ani nepozná, ale vy ho poznáte, lebo už teraz žije s vami a raz bude aj vo vás. To čítame v Evanjeliu Jána 14. kapitole. A hovorí tam o Duchu Svetom, on mu dáva niekoľko takých ako keby mien alebo vlastností. A prvá z nich je, že hovorí, že je pomocník. No a my sme zvládli túto úlohu, lebo ste mi vlastne pomohli. A keby som ju zadal správne, tak je pravdepodobné, že väčšina z nás by ju nevedela vyriešiť bez toho, aby mu pomohol niekto iný, lebo celá pointa spočíva v tom, že človek musí vystúpiť z tých hraníc, na ktoré je obyčajne zvyknutý. Takisto Filipko mal problém oniesť toto ťažké vedro, lebo bolo ťažké a potreboval pomoc, ale keď prišla pomoc, tak ste to zvládli. A takto je aj so životom niekedy. Sú veci, s ktorými potrebujeme pomoc. A Ježiš hovorí, že Duch Svätý je taký pomocník. Keď bol Ježiš na zemi, dalo sa ho stretnúť, počúvať, dalo sa ho dotknúť, kamarátiť sa s ním, dalo sa s ním ísť na obed, na prechádzku. A keď mal niekto problém, či už bol chorý, alebo hladný, alebo stratený, alebo prišla velikánska búrka a báli sa, že či sa neutopia, Ježiš vedel v každom probléme pomôcť, povzbudiť a pomôcť. Ale hovorí, že raz príde čas, keď on už tu nebude a práve teraz sme v tom čase, že tu nie je a že práve na ten čas on pošle niekoho namiesto seba, iného pomocníka. Keby bol dnes Ježiš s nami, tak tiež by nám mohol pomôcť aj vyriešiť nejaké úlohy, aj odniesť nejaké veci. Ale on vraví, že tak ako ja som pomáhal ľuďom rozumieť životu, tešiť sa zo života, ako ja som im pomáhal poznať Boha a vidieť, čo je múdre, čo nie je múdre, čo je dobré, čo je naopak škodlivé, tak potom príde niekto iný namiesto mňa a bude vám pomáhať s tým istým. On ma zastupí a dokonca hovorí, že to bude lepšie. Lebo keď Ježiš tu bol v jednom tele, tak on naraz vedel byť iba s niekoľkými ľuďmi. Ale nevedel byť naraz so všetkými. Ale Duch Svätý vie byť so všetkými, ktorí ho naozaj hľadajú a ktorí chcú nasledovať Pána Ježiša Krista. A môže nám Duch Svätý pomôcť niekedy vylúštiť veci, ktorým neúplne rozumieme, lebo treba na nimi rozmýšľať trošku inak alebo širšie. Môže nám pomôcť niekedy z nášho vlastného života dostať nejakú špinu preč, ktorá je pre nás príliš ťažká. Môže nám poradiť. Je to niekto, kto je tu, aby nám pomohol. Nám poradil. A dôležité je povedať, že Duch Svätý nie je len nejaká Božia sila, ale on je osoba. Vie z vás niekto povedať, čo je to osoba? To je také zvláštne slovo. Deti, čo je to osoba? Stelka. Môže to byť hociaký človek, áno, veľmi na iné ako na ľudí to nepoužívame. Postava. Je to niekto, kto vie rozmýšľať, cítiť, rozprávať, s kým sa dá kamarátiť, kto vie mať rád. A Duch Svätý je niekto takýto. A nie len to on človek, je to Duch Boží. On je osobou Svätej Trojice. Je to niekto, s kým sa dá priateliť, tak ako sa dalo priateliť s Ježišom Kristom. A to je úplne skvelá vec. Takže prvá vec je, že Duch Svätý je pomocník a radca. Druhá vec, ktorú Ježiš hovorí, že je to Duch Boží. A to slovo duch znamená v pôvodine dých, to, čo nám vychádza z pusy, alebo to, čo nám dáva život, keď fúknete, že proste život, dých, alebo vánok, alebo vietor. A ja som si doniesol taký vietor. Čo poviete na toto? O chvíľu príde sezóna, keď budeme používať ventilátory. Tak ja som si doniesol taký ventilátor a vyskúšame, či tam je nejaký vietor. Ako môžeme zistiť, či tam je vietor? Prídeme blízko a zistíme, či nám to vánie do vlasov, že? No ja mám malé vlasy, tak ja to tak vyskúšať nemôžem.
Ale som si doniesol takéto papieriky. Tie by tiež malo odfúkovať, nejak je tam vietor. No, čo myslíte, fúka? Asi nefúka. No, tak neviem, asi či tam je vietor, alebo nie je vietor. Nechaj Ivan. No, vyskúšame to ešte raz. Teraz sledujte, či... Myslíte, že už fúka? Už fúka. Ako môžeme vedieť, že to fúka? Ja to dávam? Tak nefúka to? To nefúka. Tak poprosíme také dievča tuto. Prosím ťa, aby si sadol na miesto. Sandri, poď sem, ty máš dlhé vlásky a môžeš vyskúšať, či to fúka. Poď. Poď sa iba pozrieť, či to naozaj fúka, hej? No, cítiš, že fúk? Ty cítiš to, že? Taký vietor vôbec nevidno. Vôbec nevidno ten vietor, ale vieme, že fúka, pretože vidíme, ako fúka do veci, ako veci sa hýbu, menia, pretože on fúka. Keď vonku je vietor, tak ako zistíte, či je vonku vietor, keď ste vnútri? Pozrite sa von na stromy, že? Či sa ohýbajú, či listy sa mykajú. A tak môžeme vedieť, že vietor fúka. A takisto je to s Duchom Božím. Nevidno ho, obyčajne ho nevidíme tak, ako vidíme ľudí alebo stromy. Nepočujeme ho ako človeka, ale aj tak ho môžeme vnímať. Sadkaj si na miesto. Aj tak ho môžeme vnímať podľa toho, ako pôsobí na veci alebo na ľudí a čo robí. A taký vetrík alebo dých môže velikánske veci, že? Dokáže vietor prevrátiť niekedy aj stromy. Z vetra sa dá vyrábať elektrická energia, také tie veľké vrtule, čo sú. Taký vietor vie odniesť celú strechu domu, keď je zle prichytená. Vietor je silný a Duch Boží je tiež veľmi silný a dokáže spraviť všelijaké veľké zmeny a dobré zmeny. A nedá sa ho ovládať, nedá sa vietor schovať do fľaše a že teraz bude mať tu vietor vo fľaši. Dá sa to spraviť? Nedá sa dať vietor do fľaše. A takisto Duch Svätý sa nedá ovládať. On žije v vane tam, kam chce, hovorí Ježiš. A je mocný. Pôsobí. Ďalšia vec, ktorú Ježiš povedal, je, že Duch Svätý je duch pravdy. Na inom mieste trošku neskôr vysvetľuje učeníkom, že Duch Svätý vás uvedie do všetkej pravdy alebo do každej pravdy. To znamená, že toto je duch, ktorý je nielen pravdivý, ale ktorý nám pomáha rozumieť pravde. Pravde možno o sebe, o živote, o svete, o vzťahoch, o Bohu. A naša babka, ona je už taká staršia a mnohí iní ľudia sú ako ona. Ona ľubí večer čítať knižky. Ale už nie celkom vždy dobre vidí, tak ona má takú pomôcku, keď si zobere knihu a zle vidí, tak si zobere takúto vec. Toto sa volá lupa. A to keď si priloží ku knižke, tak potom písmenka sú zrazu väčšie. Už ste takéto držali niekedy v ruke, alebo skličko? Že v obchode predávajú aj v hračkárstvách také lupy, aby ste mohli chrobákov skúmať, že? Lebo keď je malý chrobák, aby ste ho mohli lepšie vidieť. Tak lupa je super vec, lebo nám pomáha, hlavne ak nemáme úplne dobré oči, vidieť veci ostrejšie, pravdivo a porozumieť, že čo sa tam píše, alebo ako ten chrobák vyzerá. Lupa je úplne super vec. A podobne Duch Svätý nám pomáha rozumieť, čo sa píše v Biblii, aké sú veci v živote. On je ako keby taká lupa, ktorou môžeme lepšie veci vidieť a im rozumieť. A túto lupu v podstate nevidno, že? Vidno rámik, ale nevidno to skličko. Keby ho bolo vidno, tak by sme cez neho dobre asi nevideli. Ale keď je čisté, tak cez neho nevidíme. A tak je to aj s Duchom Svätým, že Ducha Svätého nevidíme, ale keď ho máme, tak nám pomáha vidieť lepšie. Práve preto, lebo sa pozeráme s jeho pomocou na svet. Takže je to duch pravdy. Je to niekto, kto nám pomáha rozumieť svetu, životu, sebe a Bohu lepšie, aby sme ho videli pravdivo. Lebo nie vždy všetko vidíme celkom dobre.
Nielen naše oči fyzické niekedy nefungujú celkom dobre, ale aj naše oči našho srdiečka nevždy celkom dobre fungujú a naša hlavička. Takže taká lupa je veľmi fajn. A tá úžasná vec, ktorú Ježiš povedal, že tento Duch Svätý nie len, že je pomocník, radca, Duch Boží a Duch pravdy, ale dokonca, že ho môžeme mať. Ty brďo, čo to je? Čo to tam je? To je nové auto. Moje auto. No tam bude nejaké tajomstvo. Tá krabica sa hýbe, to znamená... Stoj, lebo začne utekať. Kto vie, čo z nej vyleze? Čo, ak je tam nejaké zvieratko? Je tam auto. Je to vzrušené auto. Jo. No dobre, pozrieme sa, čo je tam, dobre? Tak sa kúkneme. Fakt, je tam auto, no. Je tam auto. Dobre. Je tam auto a pozrite sa, čo je na tej krabici napísané. Ja. A táto krabica sa hýbala nejakým smerom. Môžete si sadnúť na miesto, už auto nebude behať teraz, vďaka tomu, že v nej bolo auto. A keď Pán Ježiš hovorí, že my môžeme mať Ducha Svätého v sebe, že On ho dá tým, ktorí ho chcú nasledovať, tak vraví, že Duch Svätý môže vstúpiť do nášho života a nám pomáhať, hýbať sa dobrým smerom. Tým, že nám vie poradiť, že je to taká sila a osoba od Ducha Božieho a že je to Duch pravdy, nám pomáha lepšie, tak sa môžeme vďaka nemu lepšie hýbať a môžu z nás byť lepší ľudia. Keď chceme niečo dosiahnuť, čo je naozaj dobre, tak Duch Svätý nás môže pohnúť tomu, aby sme to vedeli a vládali. Alebo niekedy, keď sa nám možno aj celkom nechce robiť veci, ktoré by boli celkom dobré, tak Duch Svätý nám môže pripomenúť a nás povzbudiť, aby sme išli a hýbali sa tým správnym smerom. A tak, ako bolo to auto v krabici, aj Duch Svätý môže byť v nás. A pomáhať nášmu srdcu, nášmu ja, aby bolo v pohybe správnym smerom. Čo poviete? Nie je to super? Mať v sebe taký ďalší motor. Ja som si priniesol ešte takúto jednu ukážku, lebo Božie slovo hovorí opakovane kresťanom, aby dbali na to, aby boli plní Ducha Svätého. Že to je dôležité, aby táto Božia prítomnosť bola v nás, aby sme ako keby doplňali nádrž, aby sme sa starali o to, aby sme boli plní. A ja tu mám taký balón, ktorý je prázdny. Nie, nemôžeš nafúkať, ja ho budem fúkať. Je prázdny. A niekedy aj náš život môže byť taký kvázi prázdny, že vnútri akože vyzeráme, niekedy sme možno zošuverení, možno, že sme veľmi krásni, ale keď sa pozrieme dnu, tak nič tam také velikánske nevidíme. Ale Duch Svätý môže prísť a môže z nás spraviť krásny balón. No čo myslíte, je plný? Nie je plný? A čo je v ňom? Je tam vzduch, ale mne sa zdá, že už by mohol byť aj plný. Ešte sa dá nafúkať viac, že? To chcete povedať. Ale aj teraz je plný ducha, že? Či plný vzduchu. Už som z toho pomotaný. Tak skúsime fúkať ďalej. Ešte by sa dalo, že? Ale aj teraz je už ako tak plný, že? No, už je veľký, že? A ešte by sa dal. A prečo si myslíte, že sa dá inak ešte nafúkať ho? Ani prasko. Ani prasko. A už praskne, či ešte nepraskne? Ešte Ako vieš, že ešte nepraskne? Ja sa dá nafúkať väčší balón. Aha, ty máš skúsenosť, že tento balón sa dá nafúkať aj viac? Ešte sa dá? Áno, dá. No, dospelí. Ako vieme, že by sa ten balón ešte mal dať nafúkať? Už niektorí si držia uši. Brunko, prosím ťa, seď pekne a nebuchaj mi do toho. Dá sa nejako povedať, že ešte by sa mal dať nafúkať? Ešte tu má nejakú rezervu, že? Ale pritom je už plný, že? Ešte skúsime. Už je úplne obrovský.
Ale ešte stále je tu nejaká rezerva. Ale vidím, že už viacerí z vás si držia uši, takže už to nebudeme ďalej pokúšať, ale malo by sa to dať nafúkať ešte viac. A prečo to nafúkujem? Preto, lebo chcem, aby sme všetci rozumeli tomu, že keď Duch Boží nás chce naplňať, a Pán Ježiš hovorí, že nám chce dať ducha, tak vraví, že chce z nás spraviť nie ľudí nafúkaných a pyšných, ale ľudí, ktorí budú krásni, úžasní, ktorí narastú. A môže sa stať, že niekto príjme Ducha Svätého aj ako taký menší balón a zažije naplnenie Duchom Božím, ale malý. Ale to neznamená, že sa nedá nafúkať ešte viac. A ako rastieme, tak Boh chce nás plniť stále viac a viac. Aby On so svojou prítomnosťou bol prítomný v našej hlave, v našom rozume, v našich citoch, v našich vzťahoch, v našej predstavivosti, v našej radosti, aj v našom smútku, v našich kamarátstvách, v tom, ako si robíme úlohy, vo všetkom, čo v živote zažívame a kým sme. A preto sa môžeme Božou prítomnosťou, Duchom Božím stále plniť. A platí to do konca života. Až kým sa nepomine celá čiara nášho života, my stále môžeme rásť na väčších a krajších a ešte viac Božích ľudí. A to je úplne úžasné. Tak, šegiky máme tu. Super. Chcem, aby ste boli teraz už tiško, lebo sa ideme pomodliť. A keď Pán Ježiš hovorí o tom, že dá svojho ducha všetkým tým, ktorí ho nasledujú a milujú, tak vraví, že máme v zásade dve možnosti. Buď byť takým balónom, ktorý stále rastie do krajšieho a krajšieho, a lepšieho a väčšieho, alebo byť ľuďmi, ktorí prežijú celý svoj život prázdny. Možno plný všeličoho, ale nie Božej prítomnosti. A tak, ak máte túžbu rásť v Bohu a v poznávaní tohto priateľstva Ducha Božieho, tak poďme sa spolu pomodliť jednu veľmi jednoduchú modlitbu. Ja prečítam najprv tú modlitbu a potom sa môžete ku mne pridať. Budeme sa modliť ešte raz. Pane Ježišu, ďakujeme za sľub Ducha Svätého, že Ty chceš byť v nás. Prosíme, aby si nás naplňal svojim duchom. Ak takúto modlitbu sa chcete spolu so mnou modliť, tak môžete sa ku mne aj teraz pridať. Pane Ježiši, ďakujeme za sľub Ducha Svätého. Ďakujeme, že Ty chceš byť v nás. Prosíme, naplňuj nás svojim duchom. Amen. A zotrváme ešte chvíľke ticha. A chcel by som povzbudiť zvlášť tých z vás, ktorí ste tu dospeli, alebo rodičia, alebo nejakým iným spôsobom vám záleží na svojom vlastnom živote, ale aj na živote vašich detí. A ak nejakým spôsobom k vám prehovára možno ilustrácia s balónom, alebo Ježišove slova o tom, že chce dávať svojho ducha, svoju Božiu prítomnosť nám, obyčajným smrteľníkom. Že je tu niekto, kto je v mnohom podobný Kristovi, taký úžasný a môže byť angažovaný v našom živote. Tak aby sme teraz chvíle ticha možno prichádzali k Bohu a prosili o jeho vedenie a prítomnosť aj pre nás, ako možno dospelejších. A pozvujeme vás tomu, aby ste sa modlili aj za svoje deti, alebo za deti, ktoré máte radi. Aby aj oni mohli skôr či neskôr, a možno aj v tomto okamihu, zažiť niečo z tohto úžasu Božieho bytia a prítomnosti. Duchu Boží, prosíme, aby si sa nám dával poznať. Aby si nám dával spoznať ako niekto, kto prebýva v spoločenstve, ktoré ťa hľadá.
ako niekto, kto je priateľ, radca a pomocník. Niekto, kto je samým Bohom a môže byť pri tom živote nás ako jednotlivcov. Prosíme ťa o to, Pane, aby v našich rodinách sme mohli cítiť Tvojho ducha, tak ako môžeme cítiť vetry, keď je pustený ventilátor, alebo keď fúka vonku. Pane, prosím, aby si nám dal oči, ktoré budú ťa hľadať a pozorovať a vidieť. A srdce, ktoré bude na teba vnímavé. Že napriek tomu, že ťa nemôžeme počuť, ako počujeme hlas človeka, ani vidieť, ako vidíme obyčajné biologické telo, tak ťa môžeme vnímať, cítiť, registrovať a komunikovať s tebou podľa toho, ako ty pôsobíš na nás alebo na naše okolie. Prosíme ťa, aby si nám dával schopnosť byť citlivý na teba. Aby si nám dával otvorenosť pre teba. Prosíme o to, aby si nám pomáhal z našich životov vynášať veci, ktoré sú špinavé a zlé. A prinášať veci, ktoré sú úžasné a krásne. Lebo ty si taký Boh. A Pane, vyznávame, že naše životy môžu byť naplnené hocičím. Ale nič nie je také krásne, úžasné a tak večné, ako si ty. Všetko raz pominie, ale ty si jediný, ktorý zostávaš. Tak daj nám tú milosť, aby sme mohli prežiť aj svoj život, aj naše deti, ktoré sú tu prítomné, aby mohli prežiť a žiť život, ktorý bude stať za to a ktorý bude založený na veciach, ktoré nemíňajú. Aby mohli rásť, aby my sme mohli rásť až na veky. Všetko, čo svetlo odhaluje, stáva sa zjavným, lebo všetko, čo sa stáva zjavným, je svetlo. Preto hovorí, prebuď sa, kto spíš. Vstaň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Prísne teda dbajte, ako žijete, nie ako nemúdri, ale ako múdri. Vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Preto nebuďte nerozumní, ale rozumiete, čo je vôľa Pánova. Neopíjajte sa vínom, v ktorom je roztopašnosť, ale buďte naplnení jeho duchom. Amen.